Čus, vítajte u mojho druhého videa. Dneska budeme točiť také video Korbal Challenge, že tu, keď to nepoznáte, že máme tu 3 levely, ja som si dal. Jeden level musíme dať brvno, z tej, to je prvá 1, level 2, level 3. Začneme z level 1, ktorý je podľa mňa ten asi najľahší vždy. To som zakríkol. Tak to no je. Budeme vidieť, že level 2 po tej brány. Tyčka! Nebolo to žiadne brvno. To není možné. Zasa. To je lopta. Posuneme si ju troška. Musíme dať gól. Brvno! Takže ten sa nám nepodarilo. Ale určite na budúce sa nám podarí. Takže určite odberávajte toto video. Takže a lajkujte. Takže čus.